Čaute priatelia, vítam vás v druhej časti recenzie robotickej kosačky Parkside Performance. V tej prvej sme videli detaily, odbalenia, skladanie, uvedenie do prevádzky na mojom pozemku, taktiež kosenie napríklad s 8 Ah batériou a nejaké drobné stres testy. V tej ďalšej časti budeme pokračovať rovno s 12 Ah batériou, uvidíme aký čas vydrží pracovať, taktiež vyskúšame kosenie za znížených svetelných podmienok a samozrejme aplikácia Ready to Connect a mnohé ďalšie stres testy, takže poďme na to. Ja som sa nakoniec rozhodol, že vymením akumulátor za 12 Ah, pretože ešte dnes chcem vidieť kosenie za súmraku, teda pomocou LED osvetlenia, a taktiež týmto spôsobom vyskúšame proste to namapovanie, či si kosačka celý tento priestor zapamätá, ak sa vymení batéria. Takže poďme na to. No, rovno môžete vidieť aj nejaké to znečistenie, ktoré nie je nejaké extrémne. Je tu ale troška trávičky. Určite bude potrebné aj nejaké čistenie. 8 Ah na červenom leveli. Vkladám 12. Uzavrieme veko. A rozbehla sa znova. Pokračovať v práci. Paráda. Brushless motor sa aktivoval a kosenie môže znova pokračovať. Je pekne vidieť, že kosačka zachádza aj touto úzkou cestičkou. Nemá problém prejsť dozadu. Výrobca odporúča minimálny priestor na priechod 1 meter. Ja tu mám približne 1,5 metra, takže s tým nemá absolútne žiadny problém. Prechádza na druhú stranu, aj napriek tomu, že je tu znova táto kaskáda. Vidí ju, detekuje ju a chodí v takom rozsahu, aby neprešla cez práve túto kaskádu a nespadla, čo je fajn. Je vidieť, že na kosenie som jej nehal toho celkom dosť. Berie určite minimálne 2 cm trávičky a je vidieť, že ten výkonný brushless motor s tým nemá absolútne žiadny problém, kosí to veľmi pekne. Kosí to veľmi pekne. Taktiež je tu vidieť, že vzadu bola už niekoľkokrát, je to pokosené tak rôzne, všelijako, ale myslím, že na konci to bude veľmi pekne pokosený trávnik. Paráda, pozrite, aké čiary to zaneháva. Má pekný úber. Tá kosačka má silu. Samozrejmosťou je čistota a ostrosť nožíkov. Určite v tomto prípade bude dôležitá aj údržba. Nie len čistenie podvozku, výmena nožov, ale určite aj staranie sa o práve kamerový systém, ktorý je za mňa v tomto momente absolútne perfektný. Musím to len a len pochváliť. Na moje použitie, na moje potreby. Nemám tu na dvore žiadne stromy, žiadne prekážky, okrem teda tejto 70-metrovej bariéry, ktorá je dlhá 70 metrov, vysoká približne nejakých 60 cm a kosačka to zvláda perfektne obchádzať tak, aby nespadla práve cez túto bariéru. Veľmi som sa bál práve tohto priestoru, že to bude problém, že ten kamerový systém to nedokáže vyhodnocovať a bude potrebné to náročne programovať. Opak je ale pravdou. Kosačka si to krásne namapovala na prvýkrát a perfektne obchádza práve tieto kritické miesta, či už popri betonovom plote alebo popri celej kaskáde, ktorú mám po celom obvode trávnika.
Taktiež je počuť, že ak výkonný brushless motor má iba malú záťaž, motor zníži otáčky, ak je trávnik vyššieho porastu, zvýši otáčky a teda si výkon reguluje podľa zaťaženia, čo je výborné pre šetrenie energie z akumulátora. LED pracovné osvetlenie, ktoré by malo pomáhať pri zníženej viditeľnosti, sa zopína automaticky a automaticky vypína podľa potreby. Aktuálne máme niečo cez 8 hodín, no a na LCD displeji sa zobrazuje hlásenie, že osvetlenie nedostatočné. Takže kosačka v tomto momente odchádza do dokovacej stanice a na dnes je to teda z kosenia všetko. Dnešné kosenie nebude dokončené do úplnej dokonalosti, ale je vidieť, že veľká plocha je skosená a chýba už len naozaj veľmi málo. Ďalší deň som nehal kosačku od 3. hodiny po obedia kosiť až do neskorého večera s vypnutou funkciou proti ježkom. Tá by mala obmedziť nočnú prácu. Ja som to vypol, aby som zistil, či bude schopná pracovať v noci aj s touto funkciou a bohužiaľ znova o 8 hodine a približne 10. minúte sa kosačka odpratala na dokovaciu stanicu, energia tam ešte je a bohužiaľ kamerový systém už nevie vyhodnocovať správne kosenie, teda pohyb, bezpečný pohyb na trávniku. Je to podľa môjho názoru pokosené chirurgicky presne, samozrejme áno, tie okraje, tu chodí približne 20 cm od okraju, takže toto pokosené nie je. Taktiež od kraju pri betóne, to môžeš vidieť, znova tam sú rozostupy, je to ale úplne pochopiteľné a za mňa absolútne postačujúce. Ja som veľmi rád, že dvojdňový test približne 10 hodinového kosenia dopadol viac ako úspešne, pretože kosačka absolútne neprekročila bariéry a teda nespadla, nedošlo k riziku poškodenia. Ďalej som si pre test pripravil kružnicu o priemere 3 metre. Mám tu zo pár prekážok, ktorým sa dúfam bude vyhýbať, takže ju pustíme v automatike. Simulácia stiesnených podmienok v kružnici 3 metre, ohraničené modrozelenou hadicou. To zvládla kosačka bez problémov s tým, že v kružnici boli dva predmety, ktorým sa vyhýbala úspešne na 100%. Teraz som si pripravil väčšiu kružnicu nepravidelného tvaru a máme tu umiestnené rôzne objekty, čo sa zvyknú vyskytovať jednoducho na bežných pozemkoch, takže simulácia krtinca, peň, malá zelená loptička, červená loptička, sklenený pohár. Deti jednoducho množstvokrát ponehávajú na trávniku. To nevymyslíš jednoducho. Je tu simulácia kríku. No a v neposlednom rade sú tu aj nejaké tie výkaly vašich domácich miláčikov. Takže si to vyskúšame takýmto spôsobom. Vykydnem sem puding a uvidíme, čo sa bude diať. Ako toto kosačka zvládne, či na to zareaguje. No a som na to zvedavý. Takže si to poďme spustiť. Poďme na to. Takže detekcia psích výkalov by podľa môjho názoru bola v tomto prípade zaznamenaná. Taktiež môžeš vidieť ten sklenený pohár
zaznamenala úspešne a dokáže sa týmto predmetom vyhnúť a zmeniť dráhu kosenia. No a teraz som zvedavý, ako zareaguje na zeminu, ktorá simuluje krtinec a rovnako úspešne zaznamenalo práve tento objekt. Taktiež ten kvetináč, to nie je absolútne žiadny problém, bez problémov sa mu vyhne. Znova teda psí výkal, krásne zaznamenané. Myslím, že takáto simulácia je za mňa absolútne postačujúca. Je vidieť, že kosačka a kamerový systém má veľmi pekne a detailne spracovaný algoritmus. S aktuálnym nastavením je to kosenie pri okrajoch nastavené na hranicu 15 cm. Je vidieť, že kosačka zachádza o niečo bližšie k hraniciam, ktoré sú vytvorené žltou záhradnou hadicou. Znova teda sklenený pohár, teda ak sa mu dostane, áno, krásne zaznamenalo tento objekt. Po 1 hodine vyhýbania sa rôznym predmetom ohraničených hadicou, tu máme výsledok. Za túto 1 hodinu sa ani raz nestretla s krtincom, dokázala sa mu perfektne vždy vyhnúť, funguje to na 100%. Taktiež aj pri tom otáčaní je, myslím, že viac ako pozorná. Čo sa týka stretu so žltou hadicou, mal som tam nastavených tých 15 cm od okraju, čo si myslím, že dodržuje. Taktiež vyhýbanie sa nejakému pníku, nemá s tým absolútne žiadny problém. Farebné malé objekty ako loptičky to zdetekuje rovnako ľavou zadnou. Taktiež ten kvetináč, paráda. A v neposlednom rade som vyskúšal aj sklenený pohár, pretože to som považoval za možné nebezpečenstvo, ale dokáže sa mu krásne vyhnúť. No a v neposlednom rade som nezabudol ani simulovať fekálie domácich miláčkov a taktiež to dokázala bez problémov zdetekovať. Takže kamerový systém je podľa môjho názoru viac ako pekne naprogramovaný, ten algoritmus funguje a za mňa je absolútne dostatočný. Samozrejme sa jedná o používanie v dobrých svetelných podmienkach. Pomocou aplikácie Parkside môžeš kosačku ovládať manuálne, taktiež je možnosť zapnúť nože a teda kosiť môžeš v manuálnom režime. Dá sa to využiť hlavne na tých miestach, kde kosačka nejaký pásik vynehá, napríklad ako mne práve v tomto mieste vynehalo a nedokosilo úplne po okraj, tak si to tu môžeš skosiť kľudne ručne. Alebo ak máš na trávniku miesto, ktoré nie je dokosené, kosačku stačí uložiť na miesto, kde potrebuješ kosiť, zatlačiť režim bodového kosenia, no a kosačka tam spraví pár cyklov a pokosí aj toto miesto. Kosačka je samozrejme vybavená aj funkciou proti dažďu, preto teraz vyskúšam poriadne zavlaženie. No a v tomto momente prestala kosiť a odchádza do dokovacej stanice. Môžeš vidieť, koľko vody absorbovala, myslím si ale, že toto opláchnutie pomohlo, pretože už bola zaprášená celkom dosť
ale hlavné je to, že si tú dokovaciu stanicu určite dokáže nájsť a dokáže sa ukryť. Samozrejmosťou je aj to, že ak ju chceš používať tak, že ju budeš mať ochránenú voči dažďu, musíš si dokúpiť ešte práve tú striežku, ktorá ochráni kosačku a aj nabíjaciu stanicu pred práve týmito zrážkami. No a na zachytenie práve týchto zrážok slúžia práve tieto dva kontakty, na ktorých ak je viacej vody, tak kosačka kosenie preruší. Na displeji sa zobrazí hlásenie dažďa. Čo sa týka údržby, ak je po daždi, určite nezaškodí ju poutierať do sucha, aby na tej čiernej peknej performance kosačke neostali flaky. Preventívne to určite neublíži. Nie je to samozrejme ale nutnosťou. Určite by som ale z času na čas poutieral napríklad tieto kontakty. A v neposlednom rade údržba kamerového systému bude vyžadovať raz za čas zotretie práve toho prachu, aby sa kamerový systém udržal v čo najlepšej kondícii pre najlepšiu viditeľnosť. Pozrieme sa aj na podvozok, kde môžeš vidieť peknú, suchú, zelenú trávičku. Nie je tam toho veľa, na nožoch môžeš vidieť, ale sú už zachytené nejaké masnoty. Nože určite meniť, to záleží podľa používania a aj podľa kosenej trávy. U mňa na mojom trávniku to kľudne môže byť výdrž nožov aj 200 hodín. Ak kosíš hustejšie porasty, väčšie porasty, nože môžu vydržať aj menej, kľudne 100 hodín. No a čo sa týka nejakého čistenia, aj to určite bude potrebné raz za čas nejakým štecom vyčistiť napríklad práve tieto mechanické časti, aby sa to na tých nárazníkoch nezačalo zasekávať. No a taktiež tieto vzdušné miesta, drážky, aby to nebolo úplne zanesené, takže môžeš vidieť po približne 15 hodinách je to znečistené iba takto. Nie je to veľmi, takže približne nejaký ten servis po 20 hodinách kosenia. Čepel je uchytená jednou skrutkou, je tam aj lepidlo, je to v plaste, ale je to vyvložkované, čo je fajn. No a čo sa týka čepele, tie sú obojstranné, takže si ich môžeš kľudne otočiť naopak a máš teda jednu sadu nožov na dve otočenia, čo je fajn. Tak a máme tu záver recenzie na robotickú kosačku Parkside Performance, s ktorou som mal absolútne prvé skúsenosti a môžem povedať, že je na používanie absolútne jednoduchá a nenáročná. Rozbalíš ju z krabice za pár minút a môžeš používať. Jedinou podmienkou je nabitie akumulátora na 70% ešte predtým, ako dáš skenovať svoj pozemok, aby vedela, v ktorom priestore sa môže pohybovať. Takže to je veľmi dôležité. Potrebuje na to ešte dobré svetelné podmienky, takže si to naplánuj napríklad na sobotu do obede. No a taktiež je dobre, keď máš na záhrade Wi-Fi, napáruješ si to a môžeš ju ovládať kľudne aj pomocou aplikácie. Pomôže ti to napríklad to kosenie spraví perfektne, ale miestami to niekde nemusí byť úplne dokonalé, môže ti chýbať kde tu nejaký pásik a ten si môžeš jednoducho cez aplikáciu pokosiť manuálne alebo kosačku poslať na to miesto a skosí tam 1 m štvorcový a následne sa vráti do dokovacej stanice alebo pokračuje v kosení ďalej. Takže áno, nejaké drobnosti, chyby kosenia tam môžu byť, malé nedokonalosti. Čo sa týka okrajov, tie si môžeš prejsť manuálne alebo nastaviť na minimum 15 cm. Taktiež môžeš nastaviť nejaké tie bariéry, že môže prechádzať aj napríklad na dlažbu. Ja som to vôbec nepoužíval, pretože som sa bál, že
kosačka cez moju kaskádu jednoducho prepadne. Takže mňa táto kosačka viac menej prekvapila, pretože ten kamerový systém sa dokáže vyhýbať takýmto bariéram, čo je u mňa veľké plus. Hlavne bez inštalácie žiadnych káblov na pozemku. Jednoducho som mu zatlačil tlačítko na preskúmavanie a kosačka automaticky spravila to, čo má, a behom 30 minút po vybalení mohla kosiť. Takže za mňa absolútne super. Čo sa týka výdrže a nabíjania na dokovacej stanici, základný 4 Ah akumulátor vydrží približne hodinu niečo, záleží od záťaže a kosenie hustoty trávnika. Taktiež to nabíjanie je plus 1:1. Ja som používal 8 alebo aj 12 Ah akumulátor s 8 Ah batériou, bol pracovný čas niekde okolo 4 hodín a s 12 Ah batériou som sa dostával kľudne až na 6 hodín nepretržitého kosenia, čo je výborné. A aj najlepšie používanie práve s týmito dvomi akumulátormi. Takže na plochy niekde okolo 700 m2 je to určite super stroj. Môžeš si tu nastaviť pracovný kalendár. Kosačka má samozrejme aj ochranu voči dažďu. Vyskúšal som mu polievať záhradnou hadicou. Krásne to zaznamenala a vrátila sa. Takže za mňa super, perfektná mašina na moje použitie, ktoré ja potrebujem. Mám v podstate celkom členitý trávnik. Nemám tu ale prekážky, čo sa týka nejakých stromov, kríkov alebo kvetín. Takže o toto je jednoduchšie. No ale môžem mu odporučiť, pretože táto kosačka ma absolútne nesklamala, práve naopak veľmi milo prekvapila práve tým kamerovým systémom, ktorého algoritmus je tak dokonalý, že sa nestretol ani s rôznymi prekážkami, ktoré som skúšal počas celej recenzie. Takže za mňa super stroj, nájdeš ho dole v popise pod videom na lidl.sk už čoskoro aj s pripravovaným vzľahovým kódom a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.